Dobrý deň, vy ste pani Jar, predpokladám. Pani Jar, áno, dobrý deň. Dobrý deň. Ja som sa vás chcel opýtať. Natáčate ma? Áno, môžem? No, počúvam vás. Ohľadom Gazy. No, už určite viete, čo sa tam deje, tie zločiny, skoro 7 mesiacov, alebo vlastne už to je 7 mesiacov, že vy to ako nejak prežívate tých 7 mesiacov, čo sa tam deje, vnímate to, všímate si to? Áno. Ja som sa venovala veľa Blízkom východu a Turecku, čiže tak ako my veľmi prežívame Ukrajinu, tak práve v tamtom regióne je to teda, oni chytajú za hlavu, že akože my si to nevšímame. Čiže je fakt, že si to slabo všímame. Dobre, takže doplňujúca otázka, že teda, keď si to všímate a trápi vás to, teda ak som dobre rozumel, že za tých 6-7 mesiacov ste dali nejaký post kritizujúci tie zločiny, alebo nejaké vyhlásenie, alebo niečo? Áno, aj strana, aj veľmi otvorene hovoríme o tom, že žiadne násilie ani na druhej strane nepodporujeme, to je veľmi dôležité. A čo na druhej strane podporujeme, sú tie informácie alebo nejaké postoje, ktoré má Európska únia, ktorá odsudzuje aj to, ako Izrael reagoval, ale aj tie útoky, ktoré boli 8. októbra. Takže aj na druhej strane je to zlé. A teraz, aby sa to dopovedalo, samozrejme, že tá odpoveď Izraela je proste neadekvátna a to už hovoria Európska únia aj Spojené štáty americké a my nemôžeme sa akože na toto prizerať a práve medzinárodné spoločenstvo by malo byť tým, ktoré bude o mnoho aktívnejšie sa snažiť túto situáciu riešiť. Dobre. A vy ste začali tú odpoveď, že áno, ste sa vyjadrili aj ako strana, aj neviem čo, či vy osobne, neviem. A aj na viacerých debatách. Priznám sa, že je to taká otázka, ktorú sa ľudia pýtajú. Dobre, na debatách jasné, ale ja sa pýtam, že viete, že dostanete otázku, tak musíte odpovedať. Ale ja sa vás pýtam, že či vy proaktívne sama ste dali niečo von, alebo strana, lebo neviem o tom. Myslím si, že áno, priznám sa, že neviem. Poviem vám, že asi je 1000 tém, ktoré momentálne riešime a ľudia za nami naozaj ešte chodia, že od eurofondov až po, teraz tu bol pán, že prečo sa nevenujeme Tibetu, takže hej, akože je tých tém veľa, priznám sa. Dobre, sa vedem, je podporovaná našimi štátmi, tak z toho nerobme, že to je maličko, to je 1000 vecí. Absolutne som to nechcela ani podceniť, že 1000 vecí a zároveň som sa vyslovila za to, že aké je to, že ako málo si to vlastne si to uvedomujeme a všímame. Dobre, a práve to sa chcem chytiť, že vy to hovoríte, že ako málo si to uvedomujeme a všímame. A mne sa zdá ale, že aj vy za tých 7 mesiacov nemáte na Facebooku. Kde? Kandidátka. Dobre, však aj ako obyčajný človek ste sa mohli k tomu vyjadriť, ak vás to trápi. Aj som písala články, aj som k tomu určite sú tam veci. Viete mi k tomu dať? K tomu, čo sa teraz deje v Gaze? Áno, určite. Ježiš, tak to má akože úplne prekvapujete. Ja som vstúpila do tohto niekedy vo februári, že dovtedy som ako novinárka analytička pokrývala aj túto tému. Sledovala som najmä to. Neviem, možno sa nerozumieme, čo mám na mysli. Keď dám, že pred pár dňami PSK-ári stáli tam s fotkami detí v Rusku a že Raša ide teroristov. Dali ste takýto post na Facebooku. Toto mám na mysli, že pokrývala ako novinárka. Tak ale, akože podľa mňa, rozširovať informácie o tom, čo sa deje, aké sú pozície, akože creating awareness je tiež forma dobre, a teda niečo, akože ja zo svojej pozície vtedy ako novinárka, teraz ako kandidátka, každý má akože nejakú kapacitu, čo vie spraviť a môže, takže neviem, že by sme nemali robiť viac. Jeden post za x mesiacov vie dať každý, keď sa jedná o genocídu. Aj myslím, že aj napríklad mladí progresívni sú veľmi mladí dali, áno, ale tak to sú aj mladí, ale vy ste kandidáti do Europarlamentu. A nemyslíte, že by bolo vhodnejšie, keby ste sa toho viac nejak akože treba dali taký post na Facebook, na Instagram? Súhlasím s vami a potom vlastne príde za mnou pán, ktorý hovorí, že v Tibete je tiež taký... Dobre, tak zase, tak dáte aj za Tibet, tak dáte aj za Tibet. No, že je to proste o kapacitách, čo vedie robiť.
rozumiem vám, čo hovorí. Viete, lebo vy ste strana akože za ľudské práva. Áno. A ako to majú ľudia veriť, keď tam sa deje genocída, my ju podporujeme a vy nič ako, že sami nedáte, keď príde otázka v diskusii, tak odpoviete, odsudzujeme, bla bla bla, ale nič sami neurobíte. To sú ľudské práva? No dobre, tak veľa sme sa nedozvedeli. Dobre, dovidenia.